No, máme tu otázku E6 a to je prakticky predvete, aký postup dodržíte pri vybíjaní zbrane. Pri tejto otázke to máme nachystané tak, že v zásobníkovej šachte je zásobník a v nábojovej komore je náboj, to znamená, že je zbraň úplne nabitá. Tým, ako je pred vami komisia, vždy je treba hovoriť, že čo idem v ten daný moment so zbraňou urobiť. Je to pre vás naozaj veľké plus. Za prvé si to oveľa lepšie zapamätáte, za druhé sú aj oni istejší, čo vlastne idete s tou zbraňou urobiť. Takže ako prvý krok je, že uchopím zbraň prstom mimo spúšť a zbraň je stále namierená do bezpečného priestoru. Druhý bod je, že vyberiem zásobník zo zásobníkovej šachty, ten odložím na stôl. Teraz ideme kontrolovať nábojovú komoru a zásobníkovú šachtu. Pri tej kontrole potiahnem záver dozadu a vypadne nám ten náboj, ktorý je v nábojovej komore. To znamená, že ho nebudem chytať, nebudem ho naháňať. Ako som už vravil pri tej predchádzajúcej otázke, jednoducho nie je pre mňa vôbec dôležitý a zdvihnem ho, až keď mám celú tú skúšku za sebou. Takže potiahnem záver dozadu, vypadol nám náboj, kontrolujem nábojovú komoru, aj zásobníkovú šachtu, oboje sú prázdne, púšťam záver a urobím mierenú ranu istoty. Teraz som vystrelil, ako náhle mám toto hotové, zbraň odkladám bezpečne vybitú prstom mimo spúšť. Takto ju odložím a teraz môžem dvíhať ten náboj zo zeme. Bacha na to.